Vítam vás v návode Astrofotografia pre začiatočníkov. Tento návod, ako už samotný názov naznačuje, je určený pre začínajúcich fotografov nočnej oblohy, ktorí nemajú žiadne skúsenosti v tejto oblasti, alebo sa už pokúsili niečo nafotiť, no nie sú so svojimi výsledkami spokojní. V tomto konkrétnom prípade budeme fotiť najbližšiu hmlovinu v galaxii Andromedy M31, kde nám bude stačiť úplne základná výbava fotografa. Návod si rozdelíme do dvoch častí. V prvej časti si vysvetlíme proces fotenia, ako vyfotografovať časť nočnej oblohy, kde sa nachádza hmlovina galaxie, a v druhej časti si ukážeme postprocessing, ako vyvolať nafotené snímky do výslednej podoby. Do základnej výbavy nutne patrí digitálny fotoaparát, teleobjektív, statív, diaľková spúšť, ak náš fotoaparát nemá funkciu intervalového snímania. A pre dokonalé zaostrenie môžeme použiť batinovú masku. Ak ju nevlastníme, v popisku videa vám nechám odkaz na stránky, kde si ju môžete vygenerovať a následne vyrobiť z pevnejšieho papiera, alebo kto vlastní 3D tlačiareň, tak si ju vytlačí, v Čechách vytiskne. Avšak batinová maska nie je podmienkou, aby ste ju v tomto prípade použili. K nájdeniu polohy hmloviny na nočnej oblohe nám pomôže program Stellarium. Je voľne dostupný. Odkaz k tomuto programu nájdete tiež v popisku videa. Po stiahnutí a nainštalovaní programu program spustíme. Ako prvé si nastavíme našu polohu, kde sa nachádzame. Stačí približná. Nemusíme zadávať presné GPS súradnice. Ak po spustení programu nevidíme nočnú oblohu, posunieme si čas na približnú nočnú hodinu, kedy budeme chcieť fotografovať. Nájdeme si hmlovinu a snažíme sa zapamätať približný vzor hviezd, kde sa nachádza. Vidíme, že sa nachádza na priamke pod hviezdami dvojité V, čo je súhvezdie Kasiopea. Na tejto priamke vidíme približne 4 hviezdy. Andromeda sa nachádza nad treťou najslabšou hviezdou. Miesto, z ktorého by sme mali fotografovať nočnú oblohu, musí byť čo s najnižším svetelným znečistením. Ak takéto miesto nemôžeme navštíviť, vybereme si aspoň miesto ďalej mimo mesta alebo dediny, vesnice, kde nie sú žiadne poličné lampy alebo iné svetelné zdroje. Ideálne by mala byť obloha čistá, bez viditeľného mesiaca a mrakov. Pre lepšie plánovanie môžeme fázy mesiaca nájsť v lunárnom kalendári. Odkaz na kalendár bude v popisku videa. Keď už sme v teréne a máme fotoaparát na statíve, začneme s prípravou. V prvom rade si musíme zaostriť do nekonečna. Nepostačí autofokus. Musíme to urobiť manuálne. Zvolíme si ohniskovú vzdialenosť, pri ktorej budeme hmlovinu fotiť. Pre Andromedu odporúčam začať minimálne od 100 mm a viac. Ďalej si nastavíme čo najmenšie clonové číslo, aby na čip fotoaparátu dopadalo čo najviac svetla. Pri ostrení postupujeme následovne. Vypneme autofokus na objektíve alebo priamo v nastavení fotoaparátu. Spustíme si živý náhľad, aby sme na displeji videli nočnú oblohu. Nastavíme si čo najväčšie ISO, aby sa nám ľahšie ostrilo. Doostríme si viditeľné hviezdy a použijeme lupu a nastavíme ju na maximum. Ostriacím kolečkom na objektíve alebo na fotoaparáte ostríme tak, aby sa nám hviezda ukázala ako najmenší možný bod. Tým máme zaostrené. Ak máme batinovú masku, nasadíme ju na objektív
a ostríme kolečkom tak, aby sa hviezda na displeji zobrazila ako X s pomlčkou v strede. Je zrejmé, že takéto X nevidíme jasne. Musíme teraz spraviť náhľadový snímok. Expozičné hodnoty ISO, clonu a ohnisko nemeníme. Zmeníme si iba čas u zavierky, aby sme videli výsledky z náhľadovej fotky. Približne 2 až 5 sekúnd. Nastavíme si interval samospúšte na 2 alebo 10 sekúnd, aby sme neexponovali pri rozkmitanom objektíve. Ostrenie s batinovou maskou je presnejšie. Po zaostrení do nekonečná si nastavíme Andromedu expozične tak, aby bola približne v strede fotografie. Nájdeme ju náhľadovými snímkami cez najväčšie ISO pri čase uzavierky od 2 až 10 sekúnd. Po nájdení Andromedy si nastavíme správne expozičné hodnoty pre fotenie hmloviny. Hodnota ISO by mala byť taká, aby bol čip schopný zachytiť čo najširší dynamický rozsah farieb pri optimálnom digitálnom šume. Záleží od fotoaparátu zvlášť. Maximálna hodnota by mala byť 6400. Aby sme dosiahli fotografie bez viditeľných čiar trajektórie hviezd, nastavíme maximálny čas u závierky podľa pravidla 500. Je to pravidlo, kde podelíme hodnotu 500 celkovou ohniskovou vzdialenosťou, ktorú máme nastavenú. Výsledok je v sekundách. Celková ohnisková vzdialenosť je vypočítaná ohniskovou vzdialenosťou na objektíve, ktorú násobíme hodnotou crop factor, činiteľ zrezania. A ak máme extender, tak aj hodnotou zväčšenia extenderu. Crop factor by mal udávať výrobca v používateľskej príručke k fotoaparátu. Príklad. Na objektíve mám nastavené ohnisko na 200 mm. Mám Nikon s čipom APS-C s crop faktorom 1,5. Tak maximálny čas uzavierky bude počítaný 500 deleno 200 x 1,5, kde nám maximálny čas uzavierky vyšiel približne na 1,6 sekúnd. V mojom prípade mám na objektíve nastavené ohnisko na 200 mm, hodnotu crop faktor 1, ide o full frame veľkosť snímača, a používam extender so zväčšením krát 2. Tak maximálny čas u závierky je 500 deleno 200 krát 1 krát 2. A to nám dáva čas u závierky 1,25 sekúnd. Pri každej astrofotografii je ideálne nafotiť 5 typov snímkov, aby sme eliminovali chyby z čipu a objektívu pre čo najlepší výsledok. Pri expozícii nesmie dopadať na fotoaparát a objektív žiadne svetlo. Ako prvé nafotíme svetlé snímky, light frames. Sú to také snímky, ktoré obsahujú skutočné informácie hviezd. Nafotené sú s nastavenými expozičnými hodnotami clony, času a ISO pri danej ohniskovej vzdialenosti. Tu platí pravidlo, čím viac snímkov sfotíme, tým je to lepšie, napríklad 80 až 100. Za ideálnych podmienok alebo dlhších časov môže postačiť 30 až 60 snímkov. Fotíme diaľkovou spúšťou alebo pomocou funkcie intervalového snímania vo fotoaparáte. Ďalej nasledujú temné alebo tmavé snímky, dark frames. Sú to snímky, ktoré sa používajú k odstraneniu tmavého signálu zo svetlých snímkov. Tmavý signál generuje CMOS digitálneho fotoaparátu v závislosti na čase expozície, teplote CMOS a citlivosti ISO. CMOS je svetlocitlivý čip vo fotoaparáte. Najlepším spôsobom, ako vyfotiť tmavé snímky, je vyfotiť snímky v tme so zakrytým objektívom. Na to ideálne poslúži krytka objektívu. Podmienka je, aby tieto snímky mali nastavený rovnaký čas expozície, teplotu snímača a citlivosť ISO, ako majú svetlé snímky. Rovnaká teplota snímača CMOS sa myslí to, že snímky fotíme za rovnakých tepelných podmienok, teda necháme fotoaparát na statíve a mieste, kde sme fotili svetlé snímky. Fotíme ich ideálne hneď pod svetlých snímkov. Odporúča sa fotiť rovnaký počet snímkov ako svetlé snímky. Tretím typom sú skreslené snímky, bias frames
alebo offset frames. Sú to snímky, ktoré sa používajú k odstraneniu skresleného signálu z CMOS. Tento skreslený signál sa generuje elektronikou fotoaparátu pri čítaní informácií z CMOS. Vytvorenie týchto snímkov je jednoduché. Stačí nastaviť najkratší čas, ktorý vám umožňuje fotoaparát, napríklad 1/4000 sekundy alebo 1/8000 sekundy. Podmienkou je nechať nastavené ISO, ako majú v svetle snímky. Fotíme s krytkou na objektíve, ale nie je to podmienka. Takto sfotíme 10 až 20 snímkov. Predposledný typ snímkov sú ploché svetlé snímky, flat frames alebo flat light frames. Sú to také snímky, ktoré sa používajú k náprave vignetácie a nerovnomerného osvetlenia vytvoreného prachom alebo malými škrabancami na objektíve. Vytvárajú sa pri rovnakom zaostrení a nastavení ISO ako svetlé snímky. Pred objektív sa dá ideálne bielý rovný povrch. Biela odrazná doska, natiahnuté biele tričko a podobne. Kde tento povrch rovnomerne osvetlíme svetlom, môžeme použiť blesk, trvalé biele svetlo alebo už aj vychádzajúce slnko. Čas uzávierky by mal byť taký, aby histogram takého snímku bol približne v strede. Sfotíme približne 10 až 20 snímkov. Posledný typ snímkov, ktoré nafotíme, sú tmavé ploché snímky flat dark frames. Sú to také snímky, ktoré sa používajú k odstraneniu tmavého signálu z plochých svetlých snímkov. Fotia sa so zakrytým objektívom. Musí byť nastavený rovnaký čas expozície, teplota snímača CMOS a citlivosť ISO, ako majú ploché svetlé snímky. Sfotíme približne 10 až 20 snímkov. Keď už máme nafotené, môžeme sa pustiť do samotného digitálneho vyvolávania, postprocesingu. Ale to si ukážeme až v ďalšej časti. Ďakujem vám za zhliadnutie tohto videa a dúfam, že vám pomohlo. Prajem vám dobré svetlo a čistú oblohu pri astrofotografii. Za Techbo, Pavol Repický.